celého Slovenska pricestovali v nedeľu do Žarnovice účastníci dobrovoľných hasičských zborov, ale aj jednotlivci. Dokonca 4 družstvá aj z Čiech. Na školskom dvore sa konala súťaž Železný hasič. Na slovenské pomery sa prihlásilo nebývalo veľa súťažiacich, až 64. V podstate my sme spojené na tejto súťaži dva hasičské zbory Žarnovice a Hodruša. Čiže za Žarnovicu som bol ja, bol môj bratranec Miňo Tomka a Marek Šebian. Z dievčat sme nemali ani jednu. Ba vlastne áno, Simonku Paštinskú sme mali, ktorá vlastne je síce z Horných Hamrov, ale trénuje s nami, pripravuje sa, takže je taká naša. Z Hodruše Hamrov bol Majo Šajtroch a Paťo Klein, oni vlastne tiež trénujú s nami sem tam. Vo veľkej konkurencii sa našim až tak nedarilo a neumiestnili sa na stupňoch víťazov. No najlepšie z našich zabehol Mário Šajtroch s časom 4 minúty 19 sekúnd. No čas prvého bol 3 minúty 46 sekúnd. V podstate je to súťaž, kde je rozložená trať, kde sa súťaží v zásahovom hasičskom vlastne výstroji, aj v zásahovom, aj v športovom. Je to rozdelené na kategórie muži šport, muži iron, to je vlastne tá zásahová, a ženy. Trať je pre všetky kategórie rovnaká, odlišuje sa len váhou jednotlivých závaží, výstrojov, ktorú musia mať súťažiaci na sebe, a už jen aj prekážkami. Tých štartovalo 21. Najlepšie sa darilo Nikole Edlicherovej z SDH Kostelany z Českej republiky, ktorá skončila na 3. mieste. Druhá bola Jana Bednáriková z Prievidze a na prvom mieste sa umiestnila Adriana Hredekijová z DHZ Zlatníky s časom 3 minúty 35 sekúnd. Bola to moja tretia súťaž, asi áno, minulý rok som začala s týmto a aj neviem, nechápem, jak som to sama vyhrala, keď sme aj netrénovali aj nič, ale som rada určite. V kategórii muži šport, kde súťažili aj naturisti a amatéri, v nedeľu zabodoval Marek Košík, DHZ Ribany, ktorý skončil na 3. mieste. Druhú priečku obsadil Jakub Šifra z DHZ Spišské Bystré a víťazom tejto kategórie sa stal Pavol Jablonka z DHZ Tesárske Mliňany s časom 2 minúty 57 sekúnd. Tak išiel som s tým, že zúčastnica, aj keď viem, že som veľký bojovník a všetci ma v tom podporujú, a teda podarilo sa prekonať 3-minútový čas a vyhrať teda. No a v najprestížnejšej kategórii muži Iron sa na stupne víťazov postavil František Ridzoň z TFA Team Slovakia, ktorý skončil na 3. mieste, druhý zabehol Dominik Příhoda z SDH Litenčice z Českej republiky a víťazom aj tohto ročníka sa stal Maroš Bošela z DHZ Polomka s časom 3 minúty 46 sekúnd. Bola to zase iná trať, čo Ľubo postavil, a bolo to super. Taká rýchlejšia, a tie hadice dali zabrať asi všetkým a tam sa rozhodovalo podľa mňa. Je to len taká pohárovka, taká jednorazová, ale bol taký návrh nejakú ligu spraviť. Uvidíme, budeme si musieť sadnúť k tomu. Len tento rok sa k tomu asi nedostaneme skrz teda obmedzenia, ktoré sú, veľa súťaží je porušených. A za to vlastne ja som rád, že sa nám podarilo zorganizovať túto súťaž, lebo tie sme to prekladali a trpli sme do poslednej chvíli.